Ste pripravení? Chcel by som dnes rozprávať o tom, začať tak, či vieš, že vždy sú prítomné dve osoby v tvojom živote. Neprestajne, aj vtedy, keď si to neuvedomuješ. Vtedy, keď sa cítiš osamelý, aj vtedy, keď si znovu zrodený, či si prijal Ježiša do svojho srdca, Duch Svätý je prítomný, žije v tebe a je v tebe. Druhá osoba si ty. Nepresádzam žiadne tajomstvo. Vôbec nevadí, ak si za dobre sám so sebou, ale byť za dobre s Duchom Svätým a byť s ním v spoločenstve, to je taký skutočný zážitok, taký spôsob života, forma života, v ktorom sa dá rozvíjať, dá sa v tom narastať a dá sa v tom prehlbovať. O tom by som dnes chcel hovoriť, o pravom spoločenstve Ducha Svätého, o jeho skutočnej prítomnosti v tvojom živote, nie úplne, ale skoro hmatateľný vzťah s Duchom Svätým. Byť v spoločenstve sa dá iba s osobou. Nedá sa byť v spoločenstve s nejakou silou. Duch Svätý má veľmi veľa opisov, veľmi veľa charakteristík. Môžeme nazvať, že skôr, dá sa povedať, že definícia alebo poukazovanie na neho v Biblii. A veľmi často sa veľmi odvoláva Biblia na neho ako oheň, ako olej, ako voda, ako holubica. A dalo by sa tieto synonyma ešte ďalej menovať. Sú to podobenstvá, ktoré hovoria, že aký je on. Ale nemôžeš byť v spoločenstve s kalichom oleja alebo s holubicou. Nedá sa byť v spoločenstve s energiou alebo s nejakou silou. Pokús sa byť v spoločenstve s tou energiou, ktorá je vo vypínači. Nedá sa byť s energiou v spoločenstve. Dá sa byť v spoločenstve jedine s osobou a keď v našom živote, v našom porozumení vieme sa nejako oddeliť od toho, že nie je on iba Božou silou, Božou mocou, Božou rukou, Božím ramenom, ktorý sa hýbe v našom živote, ale je to osoba, tak začneme sa snažiť o to, aby sme nielen to chceli, čo on dokáže dať, jeho silu, jeho utešovanie, jeho podporu, jeho uzdravovanie alebo divé zázraky a všetko to, čo vie dať, ale tú samú osobu. Sú rôzne predstavy medzi rôznymi kresťanskými aj nekresťanskými spoločenstvami, ktorí sa snažia nejako popísať Božiu trojicu, nejako to charakterizovať, že ako je to možné, že Boh sa nachádza v troch rozličných osobách a predsa je to jediný Boh. Ježiš je Boh a hoci kto môže hocičo tvrdiť, ak by Ježiš nebol Bohom, tak by tvoje vykúpenie nebolo skutočné. Otec, o ňom sa dá najjednoduchšie predstaviť alebo uveriť, že je Boh, lebo sa nazýva Theos, Elohim, El Shaddai a nazýva ho Biblia teda Bohom a Ježiš je tiež Bohom, kvôli tomu ho ukrižovali, tým ho obviňovali, že on Boha nazýval svojim otcom. Ale nejakou takou zabudnutou tretiou osobou je tretia osoba Božej Trojice, Duch Svätý, ktorého tak ťažko si vieme predstaviť. Vieme si predstaviť nebeského Otca, všetci máte Otca, aj keď si ho možno nepoznal, poznáš niekoho, kto má Otca, vieš, aký je jeden Otec, približne máš predstavu. Dospelý muž. A vie si Ježiša predstaviť ako židovského muža, tridsiatnika, tmavovlasého, hnedookého alebo hociakého teda muža, židovského muža, ale Ducha Svätého, ducha maďarskej kultúre, v náboženskej kultúre
nazvať niečo duchom, to je niečo zlé, niečo nedobré. Veď duchovia to môžu byť jedine démoni. Ale nezávisle od toho, že maďarská kultúra to takto apostrofuje alebo takto charakterizuje, nemusíme sa my prispôsobovať maďarskej kultúre. My sa musíme prispôsobovať biblickej kultúre, ktorá samu seba takto určuje, že Boh je duch. Toto sám povedal Ježiš. Hovorí Božie slovo, že on je slovo, ktorý sa stal telom. A svätý, aj on je svätý, aj Otec je svätý, aj Duch svätý je svätý. Je to taký duch, ktorý nemá telo. A keď niečo nemá telo, alebo niekto, kto nemá telo, osoba, ktorá nemá telo, a ja mám byť v spoločenstve s ním nejako ťažko si to viem predstaviť. Je to také nenahmatateľné, je to divné, ale aj dnesné vyučovanie a možno, že najbližších 20 vyučovaní, myslím, že celý rok o tom chcem rozprávať, bude znieť o tom, že jeho osoba je skutočná a aby bola skutočná pre nás. Túžbou môjho srdca je, aby som s novou inšpiráciou, s novým pochopením, novým porozumením, novým Božím zážitkom sa vytvoril skutočný vzťah medzi nami a medzi Duchom Svätým, lebo on je ten, ktorý či už teologicky alebo zemepisne je tu medzi nami. Lebo Ježiš nie je tu. Ježiš je v nebi na pravici Božej a hovorievame, a nie je to mylné, ak hovoríme, že Ježiš prebýva v mojom srdci. Naozaj Ježiš prebýva v mojom srdci, ale prostredníctvom Ducha Svätého. Keby som to chcel rozobrať, to Božie slovo a vysvetľovať to, Boh sedí na tróne, Ježiš sedí vedľa neho a naša duchovná bytosť sa nachádza v Ježišovi Kristovi a prostredníctvom jeho Ducha Svätého sme prepojení. On je tu medzi nami. Prostredníctvom Ducha Svätého hovoríme, kážeme, uctievame Otca a Duch Svätý vždy poukazuje a upriamuje našu pozornosť na Otca a na Ježiša. Ježiš sám povedal, že on mňa bude oslavovať. Bez Ducha Svätého nevieme pochopiť skutočné biblické vyhlásenie o Ježišovi. Neexistuje bez Ducha Svätého. Len prostredníctvom Ducha Svätého máme porozumenie a vyhlásenie o skutočnom pravom Ježišovi Kristovi. A my sme vyzývaní na to, aby sme boli s ním v spoločenstve, aby sme s ním boli v jednom vzťahu. Vieš si predstaviť toho, kto sedí vedľa teba, tvojho rodiča, tvojho manžela, detí, ako s nimi vieš byť v spoločenstve. Rozprávaš sa s nimi, rozprávaš o nich, rozprávaš sa s nimi, vypočuješ si, čo hovoria, rozprávaš to, čo sa nachádza v tebe a medzi vami prebieha komunikácie a tento vzťah sa vie rozvíjať alebo vie úplne zaniknúť. Môže sa stať stále živším a môže sa stále viac a viac naplňať. Ale spoločenstvo s Duchom Svätým je rovnaké. Rovnako sa to deje, rovnako vzniká, že je komunikácia, je rozhovor a rôznymi spôsobmi sa môžeme priblížiť k Božej Trojici, hoci toto slovo, že Svätá Trojica, doslovne sa nenachádza v Biblii, ale je veľmi veľa veršov, ktoré v rámci jedného veršu hovorí o Otcovi, Ježišovi a Duchu Svätom. Jeden z takýchto dnes budem aj čítať. Toto bol úvod úvodu. A ako úvod by som vám chcel povedať to, čo som si tu napísal na papier ako prvú vedu, že je na čase pochopiť, že evanjelium a vnútorným pohonom
nášho kresťanského života je Duch Svätý. Ak Duch Svätý nie je skutočný v našom živote a nie sme v poslušnosti Ducha Svätého a nekonáme na pohnutky Ducha Svätého, tak zrejme veci konáme na iné pohnutky a veľmi často ideme podľa vlastných predstav ako kresťania a myslíme si, že je to tak má byť, je to takto dobre, takto som to videl, toto je náboženská liturgia, to, čo prijíma spoločnosť, aby som nikoho nepohoršil, takto je to normálne, je to všetko v rámci normy a dá sa takto žiť, dá sa takto dosiahnuť aj výsledky, ale je to isté, že tá úplnosť, ktorú by sme vedeli zažiť s Duchom Svätým, nikdy nedosiahneme, lebo Duch Svätý je niekedy pohoršujúci pre svet a pre neobnovenú myseľ tých kresťanov, niektorých kresťanov. Tak ako sa na Ježišovi Kristovi pohoršili niekedy aj jeho vlastní učeníci, alebo ho nechápali, je to potvrdenie pre nás, že robíme určité veci prostredníctvom Ducha Svätého, ktoré určití ľudia nechápu. Ale to nie je cieľom, aby sme pohoršovali ľudí. Je aj beda tomu, kto pohorší tých najmenších. Nie je ani našou túžbou, ani našim cieľom tohto nášho spoločenstva, aby sme poprevracali svet nejakými hlúpostiami a robili veci v nejakých krajnostiach. Vôbec nie. Ale ak sa Duch Svätý hýbe medzi nami, my sme poslušní Duchu Svätému, tak si musíme uvedomovať, že medzi nami budú takí ľudia, možno aj v našich rodinách alebo kolegovia, ktorí to nebudú chápať. Urob všetko preto, aby sme nepohoršovali nikoho, ale ak žije svoj život skrze Ducha Svätého, tak to bude mať vplyv na tvoje okolie a bude to mať aj ovocie. Nie je cieľom, aby nás pokladali za bláznov, ale to, aby sa jeho sila prejavila v nás. Budú ľudia, ktorí ťa kvôli tomu opustia a budú ťa pokladať za hlupáka. Ale možno, že už aj preto ťa pokladali za hlupáka, že si začal chodiť sem do tohto spoločenstva plného evanjelia. Alebo všetci ti na to tlieskali a súhlasili s tebou. Je veľkou otázkou, komu sa chcem páčiť, komu chcem vyhovovať. Mnohí už nie sú medzi nami, lebo radšej si vybrali vplyv svojho okolia a radšej a menej si vážili Božie slovo ako slovo rodiny alebo priateľov. Duch Svätý túži po tebe a prial by si, aby tvoj život vedel on obnoviť, občerstviť, rozbúriť, naplniť ho životom. Ja aj tak vidím, že on to o mnoho viacej chce ako ja. On potom viac túži, ako vy tu potom túžite. On túži potom, aby bol s tebou v takom vzťahu, že je to každodenný úzky vzťah. A nie je niečo zanedbané, aby nebol nejaký zanedbaný Boh, ktorého túžime a sme smední po jeho sile, keď potrebujem uzdravenie. Pane, dotkni sa ma mocou Ducha Svätého, tak ma bolia kríže. Duch Svätý, naplň ma, požehnaj ma, uteš ma, daj mi to, daj mi tamto. A Boh je taký, že ak v tej prosbe sa nachádza nejaká viera, tak ti to dá a požehná ťa a dá ti o mnoho viac, než by sme si mysleli, že si môžu dvaja priatelia navzájom dávať v nejakom vzťahu. A môžem povedať, že my sme obdarovaní, on nás obdaroval rôznymi vecami, ale to, po čom on túži, a aj my by sme mali potom túžiť, aby jeho ovocie sa urodilo v našich životoch.
To, že sa nejaký dar Ducha Svätého v niekom prejaví, to ešte neznamená, že dotyčný má úzky a hlboký vzťah s Duchom Svätým. Dovoľte, aby som vám ukázal jednoduchý príklad. Tu je toto pero v mojej ruke. Toto pero ti niekto podaruje ako dar, lebo ťa tak veľmi miluje, páčiš sa mu a chce ťa požehnať a má peknú farbu a dobre sa drží a hovorí, že toto je dar pre teba, používaj tento dar. Porozprávate sa, vypijete si kávu, ste spolu možno aj na večeri a celé rodiny idú spolu na dovolenku, ale potom tento vzťah, ktorý bol medzi vami, nejako ochladne, ustane. On chodí svojou cestou a ty chodíš svojou cestou, ale to pero tam zostáva. A ty to pero potom môžeš používať. A to pero bude rovnako písať a rovnako bude hodnotný pre teba a vie s ním dosiahnuť rovnaké výsledky, ako keby si bol v spoločenstve s dotyčným, ktorý ti to podaroval. A rovnako je to takto aj s Duchom Svätým. My sa predstavíme, že ten, kto robí zázraky a vidíme uzdravenia v jeho službe, tak určite v akom hlbokom vzťahu je s Bohom. Je to možné, ale nie je to isté. Lebo dary Boha, ktoré ti on dáva preto, aby sme to používali. A nie preto ti dáva tieto dary, aby sme ich používali pre seba, pre vlastné účely, ale preto, aby sme ich používali pre životy iných. Aby to vypôsobilo niečo pozitívne, niečo dobré v živote iných. Môžeme túžiť po dotyčnom, dobre by bolo spolu s ním, možno by mi nedal len pero, ale dal by mi možno aj auto. Tak túžim po priateľstve, po spoločenstve s ním, tak dobre sme sa porozprávali, tak dobre ma utešil, naozaj by ma mohol znovu pozvať na večeru, tak dobre by bolo, keby mi vyplatil účty. A spoločenstvo v skutočnosti z tohto vyviera tá túžba po spoločenstve, aby mi on niečo dal. A nie je to, že aby som naozaj bol s ním. A toto je veľký teologický kotrmelec v našom srdci a v našej mysli, ak je toto naša motivácia, že Bože, chcem ťa, lebo ty zaplatíš moje účty, uzdravíš moje telo, moju dušu, dáš mi manželku, manžela, deti, uzdravenia sú, viem dobre kázať, poklepom ma po pleci a ináč sa s tebou nebudem zaoberať, ja chcem len to, čo mi vieš dať. Ale Duch Svätý netúži po tomto. Ako v dobrom manželstve, nie to by ťa malo motivovať, že čo ti ten druhý vie dať. Mladý, zamilovaný, manželský pár veľmi často práve to tu pokazia, že si myslia, že sú v láske a popri tom nemilujú tú druhú osobu, jeho dušu, ale to, čo ti vie dať, čo ti vie poskytnúť. Ten pocit, to, že mi vyperie šaty, že mi navarí, že mi pohľadká tvár, že ide so mnou do kina, drží ma za ruky, objíma ma, alebo sme v intimnom vzťahu. A keďže toto mi dáva, tak na toto som smedný, potom to túžim a keď mi to nedáva, tak ho ani nepotrebujem. Duch Svätý nechce byť v takomto spoločenstve s nami. Chce byť v takom spoločenstve, keď túžime po ňom, keď chceme spoznať jeho osobu a vieme to, že z jeho osoby pramení to, že nám všetko dá, po čom len túžime. Čo nedá manželke alebo manželka manželovi, ak sú v dobrom vzťahu? Čo nedá rodič svojmu dieťaťu, ak je s ním v dobrom vzťahu? Čo by Boh zadržiaval od teba, keby si s ním bol v dobrom vzťahu? Veľmi často túžime po Božej ruke, po Božom ramene, aby nám niečo dal.
ale nechceme jeho rameno, chceme len to, čo nám vie dať. A Duch Svätý by si prial, aby sme s ním boli v spoločenstve. Tak ako ty si bol stvorený na Boží obraz a túžiš potom, aby ťa milovali základným ľudským, humánnym, biologickým a Božím stvorenstvom v nás je, že sme stvorení na lásku, na obraz Boží, ale Boh nebude plakať v kúte, ak ho nemilujeme. Keď nás niekto odmieta, tak prichádza urazenosť. Ale Boh takýto nie je. Ale aj on túži potom, aby bol v spoločenstve, aby bol vo vzťahu, aby bol v komunikácii, aby bol v rozhovore s tebou. A keď si to uvedomíme, tak môžeme uvidieť, že celý náš kresťanský život sa zakladá na pilieri o spoločnom chodení s Duchom Svätým. Že ho nasledujeme, on nás vedie a my ho nasledujeme. A keď takto nežijeme, tak nás bude viesť niekto iný. Nasledovanie Ducha Svätého nehovorím, že je samozrejmosťou a jednoduché. Ale ak nás on vedie, tak on nesie aj naše ťarchy a nie my si ich nesieme. Veľmi zaujímavú vec čítame v Biblii a myslím si, že aj vás to trošku povzbudí. Ale zo pár myšlienok ešte predtým. Boží duch nie je náročná práca získať. Mnohí si myslia a niekedy aj kážu o tom, že musíme na Ducha Svätého čakať. Musíš byť zlomený, úplne pokorený, musíš plakať a túžiť potom tak ako a čakať na ňo, tak ako aj učeníci čakali a potom, keď si Boh myslí, že si už dosť dobrý, tak ti ho dá a on ti potom bude pomáhať. Ale toto je absolútne mylná predstava. Nie naša dobrota pohne Bohom. Vykupiteľská práca nebola odzrkadlením našich dobrých skutkov. Nie naše skutky alebo dobré skutky ľudstva povzbudili Boha na to, aby vyslal Ježiša. Keď Adam padol, tak sa ľudská generácia stále viacej oddelovala od Boha a stále sa zhoršovala ľudská populácia, až pomaly skoro celé ľudstvo musel Boh odstrániť zo zeme. A všetko to zlo musel odstrániť. Iba 8 ľudí zostalo, Noé a jeho rodina v arche. Nie preto dostávame Ducha Svätého, že my sme niečo dobré robili ako nejaký bónus, výplatu alebo dezert, ale my ho dostávame dopredu. Lebo Boh vie, že bez Neho nie sme dosť dobrí a dokonca nemáme ani šancu bez Neho, aby sme chodili Jeho cestou. Bez Ducha Svätého nemáme šancu na to, aby sme Boží plán naplnili v našom živote. Boh nie je zlý ani hlúpy, aby očakával, aby sme sa my trápili a snažili z vlastnej sily. A on sa nesmeje na tom, že no namáhaj sa ty chudáčik. Nie. Keď si sa znovu zrodil a prijal si Ježiša do svojho života, tá istá sila, tá istá moc sa do teba dostala, ktorá stvorila zem. Ten istý Duch Svätý. On. My nevieme vystupňovať jeho účinnosť a nevieme vyprodukovať jeho silu ani moc. Nie sú potrebné ani dobré skutky na to, aby on prišiel. Môžeme spievať, že zostup na nás a naplň nás a zostup medzi nás. Ja nehovorím, že teologicky je to úplne správne, ale on je medzi nami.
On nepríde bližšie, než ako blízko už je. Na to čakať, že ma Boh konečne navštívi prostredníctvom Ducha Svätého je hlúposť. Ako keby som ťa ja prosil, že poď už sem do tejto budovy a sadni si. Čo by si povedal? Attila, čo je? Odišli ti z domu? Veď som už tu, čo ma nevidíš? Duch Svätý je už tu, ty ho nevidíš? Tu je v tebe, naplnil ťa, vylial sa do tvojho srdca. Nedá sa jeho silu vystupňovať. On nie je zoslabnutý, on není chudý, neschudol v tebe. Nie je to nejaký vychudnutý, ktorý nedostal jesť. On je plný života, plný sily a je v tebe, je v tvojom vnútri. Teraz sa škrabeš na hlave a hovorí, že nerozumiem. No poriadne sa ukryl. Ak by sme sa vedeli stať takými dobrými, aby sme si ho zaslúžili, tak potom by sme už ho ani nepotrebovali. Lebo vtedy som už dosť dobrý. Prečo by som ho potom už potreboval, keď som dostatočne dobrý? Boh nám ho vopred dal. Prostredníctvom znovu zrodenia si ho dostal. Iným zážitkom je, keď ťa pomažú do služby a naplne ťa a rozprávaš v jazykoch a prejaví sa sila, moc a jeho ovocie, jeho dary sa začnú prejavovať v tvojom živote. To je iná vec. Ale k tomu, aby si ty osobne všetko, čo potrebuješ vo svojom osobnom živote, to si všetko dostal, keď si sa znovu zrodil. V ničom nemáš nedostatok. Odkedy si znovu zrodený, neviem, či si to uvedomuješ, či o tom vieš. Nemáš žiaden nedostatok, ani v múdrosti, ani v ničom inom. Nedostatok je jedine porozumenie o ňom, vzťah s ním, hĺbka z toho vzťahu, vyhlásenie z Biblie o ňom, ale on je v tebe, môže sa mu prihovoriť a svojimi slovami sa ho môžeš dotknúť. Vieš, že sa slovami dá dotknúť Ducha Svätého? Čo si myslíš, ten, kto sedí vedľa teba? Dotkneš sa ho peknými slovami, povedz mu niečo milé, taký si pekný, tak dobre, že si tu, máš dobrý účes a dotkneš sa jeho duše a povedz mu niečo škaredé, na to ti nedám návod, ani príklad, ale ak by si mu niečo škaredé povedať, aj tak by sa dotkol jeho duše, lebo by zosmutnil, urazil by sa. Prečo? Lebo ten, kto sedí vedľa teba, je osoba. A Duch Svätý je rovnako osoba. Môžeš ho chváliť, môžeš ho vyvyšovať, velebiť a vieš ho aj zarmútiť. Môžeš mu klamať a môžeš mu hovoriť pravdu. Môže si človek myslieť, že ho vie oklamať. A čo robil Ananiáš a Záfira v Skutkoch apoštolov? Ako ste mohli byť takí hlúpi, hovorí Peter, že ste oklamali Ducha Svätého. Dá sa oklamať Ducha Svätého? Prečo? Ten, kto je vedľa teba, toho nevieš oklamať. Samozrejme, nechceš to, vieš byť ku nemu milý. Vieš byť priateľský. Samozrejme, že vieš. Ak chceš. Ak si uvedomuješ to, že dotyčný, ktorý sedí vedľa teba, nie je predmet. Ak si uvedomuješ, že ten, kto je vedľa teba, nie je nástroj. Ak si uvedomuješ, že bezpodmienečne ho dokážeš milovať. My ľudia v medziľudských vzťahoch, v manželstvách a rôznych ľudských vzťahoch sme schopní toho, aby sme sa navzájom milovali podmienečne. Ak sa budeš so mnou správať dobre, budem ťa ľúbiť. Ak sa nesprávaš ku mne dobre, nebudem ťa ľúbiť. Ale jeho láska ku nám je bezpodmienečná. A zažívať túto lásku znovu a znovu a znovu, dennodenne, z týždňa na týždeň, z mesiaca na mesiac, z roka na rok, úplne sa to musí stať súčasťou tvojej identity, že ty si milovaný, tak potom nebudeš túžiť po láske ľudí, nebudeš túžiť po ľudskej láske, lebo si uvedomíš, že ťa to nevie nasýtiť. Vie to nasýtiť len tvoje ego.
Samozrejme, dobrou vecou je vzájomná láska medzi nami. Na to sme povolaní, veď Ježiš povedal, že tak ako som ja miloval vás, aj vy sa tak milujte navzájom. A Ježiš sa obetoval za nás. Aj my by sme sa mali obetovať jeden za druhého, takto by sme sa mali milovať, hovorí Ježiš. Ale Božia láska nie je viazaná k podmienke. Nezávisí od toho, ako si dobrý, nakoľko si bol dokonalý, poslušný, trpezlivý. Neviaže sa Božia láska k tomu. Veľmi často by sme si prijali Božiu silu, prejavovať, vidieť to, zažívať to. A to nie je problém s tým, že my túžime po tejto sile, túžime po zázrakoch, chceme vidieť narastanie, chceme vidieť prielomy. S tým nie je problém. Ale nezabudnime, že za túto sílu sa veľmi často nemusíme len modliť, ale jednoducho treba kázať Božie slovo, lebo hlásané evanjelium je pomazané. To evanjelium, ktoré sedí v tvojom srdci a nevyjde von cez tvoje ústa, to nie je plné sily. Ale keď hlásaš slovo, tak je to naplnené aj Božou silou. Duch Svätý nie je len nejaký bónus alebo výhra na lotérii. Nepatrí len pre pastorov, evanjelistov alebo kazateľov. Áno, aj tí, ktorí pracujú v štúdii, aj tí majú nejakú múdrosť. Ale ináč niekomu bolo dané viac a niekomu menej, ale to nie je tak, to nie je pravda. Nikto nezískal viac alebo menej. On je ten istý v každom jednom z nás. Tá istá moc sa nachádza v každom jednom z nás. Nemáme prístup k tomu len jednotlivci, každý veriaci má prístup k nemu. Ako náhle je znovu zrodený. A situácia je taká, že on je nevyčerpateľným prameňom. Neexistuje, že by sa moc ducha alebo sila Ducha Svätého minula. Ja si uvedomujem, že naša sila je konečná. Aj ten najvýnimočnejší atlét sa unaví. Aj tí najvýnimočnejší ľudia sa môžu unaviť duševne. Ľudská duša nie je zaťažiteľná nekonečne. Ak niekto posilňuje svoju dušu, tak veľmi veľa ťarch vie uniesť, ale nie každý je schopný uniesť každú ťarchu. Kvôli tomu sú duševne zranení, psychicky zrútení ľudia na psychiatrii alebo na rôznych miestach. Môžu to byť dokonca aj kresťania, lebo nedokážu uniesť tú ťarchu, ktorá je na nich vyvíjaná ako tlak. Ale Duch Svätý vie uniesť každú ťarchu a jeho sila je nevyčerpateľná. A musíme sa zobudiť a uvidieť to, že príchod Ducha Svätého v deň letníc priniesol absolútnu zmenu v živote cirkvi a bola v prospech cirkvi. Nie je pravda, že Satan je silný a má vynikajúce stratégie a je veľmi proti tebe. Toto je jeho klamstvo. Pravda je taká, že bezhraničná sila Ducha Svätého je k tvojej dispozícii a pravda je taká, že z toho používame jen veľmi maličkú časť. Nevyužívame prednosti Ducha Svätého. Dnešná cirkev, Kristovo telo, veľmi často zapomína na Ducha Svätého. Ja nechcem hovoriť o iných spoločenstvách, hovorím o našom spoločenstve
ani nás nechcem kritizovať, toto je jednoducho fakt, zistenie faktu. Veľmi často v kresťanských cirkviach sa boja alebo vyhýbajú sa od tej úžasnej osoby, ktorá dokáže všetko zmeniť a všetko vie zmeniť aj hoci aj veľkou rýchlosťou. Je veľmi veľa charizmatických spoločenstiev v posledných 100 rokov, ale aj veľmi veľa zlých vecí a zneužívaní sa dialo, ktoré tvrdili, že to je práca Ducha Svätého. Zrejme to nebola práca Ducha Svätého a potom si ľudia hovoria, že treba opatrne zaobchádzať s tými duchovnými vecami, je to nebezpečné, nepokazme to, nepomýlme to, udržiavajme sa v nejakej istote, netreba tú kašu jesť takú horúcu, ako sa varila, opatrne sa približujme Duchu Svätému. K tomu je v tom aj nejaká pravda, ale ak sa bojíme, tak nám bude stačiť minimum. Bude nám stačiť to, čo teraz je a potom nezažijeme tú úplnosť, ktorá by mohla byť. A sú v Duchu Svetom také veci, ktoré človek môže pokaziť, pomýliť sa. Chodenie spolu s Duchom Svätým je podobné k tomu, ako keď dieťa začne chodiť, keď sa učí chodiť. Nechodí človek dokonale, keď prvýkrát chodí v Duchu Svetom, pretože nevie, ešte to nepozná. Potrebuješ prax, potrebuješ vedomosti, občas sa treba potknúť, padnúť, naraziť hlavu o stenu, ale ak sa chceš naučiť chodiť, tak nemôžeš povedať, že nevstanem, aby som náhodou nespadol. Aj takto sa dá, ale vtedy budeme žiť tak, ako ten človek, ktorému sa riadne nehýbu nohy. A budeme sa iba plaziť. A potom veľmi ťažko sa nesú rôzne ťarchy. Neviem, ako veľmi je to pravda, ten príbeh, ktorý som počul. Nemám na to potvrdenie, že je to tak, ale rozprávali mi jeden príbeh a dotyčný sa tiež odvolával na to, že nevie. Či je to pravda? O Billy Grahamovi ste určite počuli, bol veľmi známy baptistský evanjelista, povolaný od Boha, pomazaný, môžem to takto povedať, hoci dary uzdravovania, zázraky sa nediali v jeho službe, ale 100 000 ľudí priviedol k spaseniu a mal taký prístup k americkým prezidentom cez niekoľko cyklov, s ktorými sa spolu modlil, ktorým svedčil o Božom slove a mal veľký vplyv na kresťanský svet v Amerike aj v celom svete. Aj v Budapešti bol v 89., ak si dobre pamätám, v nejakom národnom štadióne. Nie, toto je podstatné. Raz cestoval do Číny a čínski bratia, hoci Čína je už stále viac otvára západu, ale je tam komunizmus a sú tam iné politické vzťahy a kresťanská viera, k tomu je naozaj potrebná moc a sila Ducha Svätého, aby človek tam mohol niečo vykonať. Že išiel do Číny a spolu s čínskymi kresťanmi žil a slúžil krátky čas a potom pozval čínskych bratov do Ameriky, prešli niekoľkými zbormi a potom sa Billy Graham spýtal tých čínskych služobníkov, že aký majú dojem z americkej cirkvi. A oni povedali, že nevedeli sme, že taká veľká práca sa dá vykonať bez Ducha Svätého. Neviem, či chápeš, čo som ti chcel povedať. Že dá sa vykonať veľká práca, dá sa krásne kázať, dá sa ľudí priviesť k spaseniu a nehovorím, že v tom vôbec nie je zapojený Duch Svätý, že sa ľudské životy menia, ale ľudské životy sa dajú meniť
prostredníctvom Ducha Svätého. To, čo vidíme v skutkoch apoštolov 2., 3., 4. kapitole, kde to dnes vidíme v našich zboroch a našich cirkviach. Ja verím v Ducha Svätého, dá sa veľa práce vykonať z vlastnej sily, ale je omnoho lepšie, keď on nesie tie ťarchy a tá práca je potom omnoho výkonnejšia, než to človek vie vykonať. Čo bola tá práca, čo v skutkoch apoštolov vykonali učeníci? To by mal byť pre nás príklad, ktorý by sme mali nasledovať. Nehovorím, že to treba robiť bezpodmienečne rovnako, ale bezpodmienečne by sme mali mať rovnaký vzťah s Duchom Svätým, aký mali oni. Ešte hĺbší vzťah by sme mali mať s Duchom Svätým, ako mali oni. A môžeš večer začínať svoju modlitbu vo svojej modlitevnej komórke. Duch Svätý, chcem ťa viac spoznať. Aby som ťa lepšie spoznal, tak ako učeníci spoznali Ježiša. Nech ťa poznám, tak ako ranní učeníci poznali teba. A keď sa niečo rozbehne, ver mi, že on sa pred tebou otvorí. A on nebude nejaký vzdialený, nebudeš mať teda vzdialený obraz o Bohu, ale budeš mať osobný, hlboký vzťah. A ja netvrdím, že teologicky je to najlepšie tak, že sedíš na stoličke, vedľa teba sedí Duch Svätý a vy sa rozprávate. Toto nie je tak, ale predsa je to niečo podobné. On je v tebe, v tvojom vnútri, ale je aj okolo teba. Nedá sa to urobiť hmatateľným, rukou hmatateľným, ale je to bezpodmienečne potrebný ten vzťah s Duchom Svätým k tomu, že to, po čom túžime, tú silu, moc, ktorú chceme vidieť, tie zázraky, uzdravenia, prebudenie, narastanie, rozvíjanie sa, prejavy sily a moci, to nepôjde bez osobného vzťahu s Duchom Svätým. Bez toho, aby sme ho osobne spoznali. Mnohí boli vychovávaní k tomu, aj svet nás k tomu vychováva, často aj cirkev, kresťanská cirkev nás vychová k tomu, aby sme nemali osobný vzťah s Duchom Svätým, aby sme žili nezávislý život od Ducha Svätého, lenže my by sme mali žiť závislý život od Ducha Svätého. Tak ako vinič nemôže rodiť ovocie bez vinného kmeňa. My by sme mali rovnako závisieť od Neho, že ja nemám inú šancu, nemám inú možnosť, nemám iný spôsob, aby som naplnil Božie povolanie len vtedy, keď viem, kto je On a som s ním v hlbokom vzťahu a On sa so mnou podelí so svojím zdrojom sily, moci, On sa podelí s posmelovaním a utešovaním so mnou a táto túžba by mala byť v nás, v srdci každého jedného z nás. Aby sme si večer nelíhali tak a ráno tak nevstávali a nechodili vodne tak, aby sme si neuvedomovali, že on je tam a túži potom, aby sa podelil so mnou s tým, čo sa v ňom nachádza. Aby som sa ja mohol podeliť s tým, čo sa nachádza vo mne. Lebo toto je dobré spoločenstvo, dobrý vzťah je takýto. Nie niečo studené, oddelené, náboženské, bigotné, ale plné života. A toto je pre nás, pre všetkých možné. A keď sa v tom človek zahlbí, tak potom neexistuje niečo také, že osamelosť. Samozrejme, medziľudské vzťahy sú dôležité. Není s tým problém, keď túžiš po ľudských vzťahoch. Ak ľudia potom netúžia, potom tí osoby sú radšej sami ako s niekým iným, ale nie je to dobrý duševný vzťah, ak sa nevieš pripojiť k iným ľuďom, pretože súčasťou tvojho povolania je byť v spoločenstve s ľuďmi, aj s tými, ktorých miluješ, aj s tými, ktorých tak veľmi nelúbim, ale musím sa naučiť byť s každým vo vzťahu a bez Ducha Svätého to nepôjde. Rôzne náboženské predstavy, kultúrne a rasové
všetky tie pocity a túžby a všetky tie hriechy, ktoré nás obkolesujú. A môžeš tak túžiť po Duchu Svetom, že ťa ani nenapadnú žiadne pokušenia. Už potom nebudeš mať pokušenia. To, čo dávno bolo pokušením, už ťa to nepokúša. Lebo jednoducho je to vzdialené odo mňa, lebo ja viem, aký je on a čo znamená pre neho to, ako ja žijem svoj život. Duch Svätý je najdôležitejšia osoba v tvojom živote. Je dôležitejší ako tvoj pastor, tvoji rodičia, tvoj manžel, manželka, tvoje deti. Neexistuje dôležitejšia osoba ako Duch Svätý v tvojom živote. Nikto iný nie je dôležitejší ako on. On nie je nejaký bónus, nejaký prídavok, nejaká náhrada k Ježišovi. On je Boh. Môžeš ho uctievať, môžeš ho milovať, môžeš ho oslovovať. A hoci nie je výzva v Biblii na to, že sa máme modliť k nemu, ale je výzva na to, aby sme prostredníctvom jeho pomazania múdrosti modlili k Otcovi v mene Ježíš. Toto je teologická cesta, niečo, pýtať si niečo, ale on je Boh a on je jeden. Oni sú jeden a tak ako Otec prijíma úctievanie a tak ako Ježiš prijímal to, že ho uctievali, aj Duch Svätý prijíma to, že ho uctievaš. Lebo on je zjednotený s Ježišom a s Otcom a môžeš ho osloviť. A možno, že si myslíš, že Attila, toto je ťažké prijať. Normálny človek sa nerozpráva s duchmi, veď ja nie som okultný, ani čarodejník, ani nejaký vyzývač duchov. Vôbec nie je reč o tom. Ja nerozprávam o démonoch, ale rozprávam o tom duchu, ktorý je Duch Svätý, Boží duch, duch Ježiša, Ježišov pokoj, ktorý sa vznášal nad vodami v 1. Mojžišovej 1. a 2. verši. O ňom hovoríme teraz. Otvorte si skutky apoštolov, prosím vás. A chcel by som tu prečítať niekoľko veršov, ktoré zrejme ste už mnohí počuli a aj poznáte tieto verše. Trošku v inom osvetlení to budem čítať, Skutky apoštolom 3. kapitola a od 1. veršu budem. Predtým, než by som to prečítal, ešte vám niekoľko myšlienok predtým chcem odovzdať. Stojíme tu v časovej línii, že už boli letnice, bol vyliatý Duch Svätý, modlili sa v jazykoch, zjavili sa ohnivé jazyky, Jeruzalém bol úplne rozbúrený, Peter sa postaví a 3000 ľudí odovzdáva po jeho kázni svoj život Ježišovi. A pritom on bol veľmi jednoduchý človek, nemal žiadne vzdelanie, nemal žiadnu vedeckú dizertáciu, ale prostredníctvom Ducha Svätého rozpráva o tej kázni, ktorá je tu opísaná na 2 stranách a 3000 ľudí odovzdáva svoj život Ježišovi. Duch Svätý bol vyliatý. A potom prichádza 3. kapitola od 1. veršu. Peter a Ján išli spolu hore do chrámu na modlitebnú hodinu 9. A práve niesli nejakého muža, ktorý bol chromý od života svojej matky a ktorého skladávali každý deň ku dveriam chrámu zvaným Krásnym, aby si pýtal almužnu od tých, ktorí vchádzali do chrámu. Tedy ten, keď videl Petra a Jána, že majú vojsť do chrámu, prosil, že by mu dali almužnu. Peter uprel na neho zrak i s Jánom a povedal: pozri na nás. A on hľadel pozorne na nich, očakávajúc, že dostane niečo od nich. Ale Peter povedal: striebra a zlata nemám, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista, toho Nazarejského, vstaň a choď. A chytil ho za pravú ruku a pozdvihnul ho a na skutku mu spevnili nohy a členky a vyskočiac stál a chodil a vošiel s nimi do chrámu, chodiac a poskakujúc a chváliac Boha.
A videl ho všetok ľud chodiť a chváliť Boha. Haleluja. Toto je nádherný verš, je v ňom veľmi veľa odkazov, vyučovaní sa v tom nachádza, veľa obrazov. Ako by som to povedal? Viem veľmi dobre, že v mnohých príbehoch v evanjeliách alebo do skutkov apoštolov sa dá hocičo natiahnuť, vysvetliť to čo... A tu sa nachádza veľmi veľa vecí, ale to, čo by som tu chcel povedať, a myslím, že to aj obstojí, že tento chromý človek je taký ako my, kresťania, ako my ako kresťania, že má nohy, lebo hovorí Biblia, že nie preto sa modlil Peter a Ján, aby mu vyrástli nohy. Tento dotyčný mal nohy, len ich nevedel používať. A v ďalšej kapitole čítame, že viac ako 40 rokov nechodil, nikdy v živote nepoužíval svoje nohy. Vieš si predstaviť, aké to je, keď človek od pása dole je mrzák. To slovo, čo je tu preložené ako chromý, 15 krát vystupuje, ale on nebol, pre maďarské preklade je to preložené, že krýval, ale on bol chromý. Je to škaredé slovo, ale to znamená, že je mrzák, že bol mrzákom. Nemám rád to slovo. Ten, kto krýva, ten vie chodiť a len krýva, ale tento človek nebol schopný chodiť. Nejako sa vedel možno posúvať rukami dopredu, dozadu, vlieť sa niekde, ale tu Božie slovo hovorí, že ho sem priniesli a položili ho tam. Aké slovo mám použiť? Je to poľutovania hodný stav, je to smutný, veľmi zlý stav, keď človek nevie používať svoje nohy. Je to tak? A čo dostal? Prostredníctvom Ducha Svätého v Ježišovom mene vstaň a choď. Dostal tú schopnosť, že tie dve nohy, ktoré pôvodne boli stvorené na to, aby ich používal a chodil s nimi, aby s nimi chodil. To, že ty si vošiel sem do tejto miestnosti, ako vidím, všetci ste prišli po vlastných nohách, to je niečo výnimočné, že ty používaš svoje nohy. Je to zázrak? Zvykli ste sa na seba pozerať, že fú, ako krásne chodíš. Kde si sa to naučil? Akú školu si ukončil, že tak dobre vieš používať svoje nohy? Aký si dokonalý. Áno, sú rozdiely medzi chôdzami, ja viem, ale to, že používame svoje nohy ako ľudia, to je základná funkcia. A spolu chodenie s Duchom Svätým je základná funkcia, nič extra. A my vidíme ľudí, ktorí robia zázraky a výborne kážu a majú spolu sa hýbu s Duchom Svätým a hovoríme, že fíha, aký úžasný človek, aký je pomazaný, jak je povolaný. A popri tom, že aby sme my spolu chodili s Duchom Svätým, je základná funkcia pre nás, pre všetkých, ako obyčajné chodenie. Čo to znamená? Prepáčte mi, že dneska trošku to tak poruším, chodím dole, idem dolu schodmi, dúfam, že ma kamera vie nasledovať. A zoberiem si, darmo sa o to bojíš, o tú tašku, zoberiem si na svoje plece nejakú ťarchu a potom to takto nesiem so sebou. A viem to urobiť. Prečo? Lebo mám dobré nohy. Viem to urobiť aj vtedy, keď mám zlé nohy. O mnoho ťažšie to viem urobiť. A my predsa ako kresťania žijeme tak svoj život, že nepoužívame možnosti Ducha Svätého, chodenie v Duchu Svätom,
vlečieme sa, svojimi dlaňami sa posúvame, nepoužívame svoje nohy, vlečieme ťarchy, služby ťarchy, rodiny ťarchy, podnikania, to, že ja som otec, som manžel, tie ťarchy, to, že som zamestnanec, tie ťarchy, rôzne ťarchy nosíme tak, že sa rukami posúvame a vlečieme sa. O mnoho ľahšie je to, ak používam to, čo mi je dané. Lebo takto si ani nevšímam, že nesiem nejakú ťarchu. A keby som veľmi chcel, viem dvihnúť ten klavír alebo tú kazateľnicu. Aké je toto pozdvihnúť? Alebo tento batoh zdvihnúť, keď neviem chodiť, keď nie som schopný chodiť. A spolužitie s Duchom Svätým a spoločenstvo s Duchom Svätým, ďakujem pekne za batoh, spoluchodenie, spolužitie s Duchom Svätým znie aj o tomto. Spoločenstvo s ním znamená, že spolu s ním chodím. On nesie tú ťarchu. Ani si neuvedomujem, že nesiem nejakú ťarchu. To je také, teda takéto je, keď sme v spoločenstve s Duchom Svätým. Toto bol len začiatok niečoho, odtiaľ to budeme pokračovať na budúce. Slávu Boha. O mnoho viac chceme, o jeho viac chcem, o Duchu Svetom a o vzťahu s Duchom Svetom. Na budúci týždeň by som chcel rozprávať o tom, že ako toto funguje v praxi, v skutočnosti, aké výsledky a akým spôsobom uvidíme to, že naozaj chodíme s Duchom Svätým alebo sa len namáhame z vlastnej sily. Má to svoje znaky, dá sa to rozpoznať. Odtiaľ to teda budeme na budúce pokračovať. Postavte sa, prosím vás. Chcem sa s vami spolu modliť. Tí, ktorí si tu dnes prvýkrát medzi nami, ak veríš Pána Ježiša Krista, že jeho vzácna krv bola preliata za teba. Verím, že tomu tu všetci veríme. Veríš tomu, že on zomrel a bol vzkriesený zo smrti. A máš príležitosť na to, aby si prijal jeho silu, jeho moc, toho Ducha Svätého, aby to vyplnilo tvoje srdce, aby ťa to naplnilo úplne. Budeme sa spolu modliť a táto modlitba je vlastne len prehlásenie našej viery. To, čo prehlásime na základe Božieho slova, znie nasledovne. Verím, že Ježiš je Boží syn. Verím, že Ježiš zomrel za moje hriechy. Podľa učenia Biblie. Verím, že Ježiš vstal z mŕtvych, preto aby som ja bol ospravedlnený pred mojím Otcom. Prosím ťa, Ježiš, buď mojím Pánom, buď mojím Spasiteľom a buď mojím uzdraviteľom. Ja teraz prehlasujem tu pred ľuďmi, nehanbím sa za to. Ježiš, ty si mojím Pánom, ty si mojím Spasiteľom a uzdraviteľom. Tvoja krv vymazala všetky moje hriechy. Získal som večný život v Ježišovi Kristovi. Amen. Amen.